Tento rok oslavím 40 rokov. Aktuálne si prechádzam takým vnútorným prehodnocovaním, či smer, ktorým sa v živote uberám, je ten správny. Prvotným nakopnutím bolo asi, že som sa dostala k zápiskom, ktoré som si písala v deň, keď som mala 35 rokov. Tu sú. A ktoré som adresovala svojmu o 10 rokov staršiemu ja. Chcela by som si každé ráno pri umývaní pohľadiť tvár. Kávu by som chcela nahradiť zeleným čajom, hýbať sa, jogovať, pravidelne sa prechádzať v lese. V klobúku a v štýlovom odeve, ktorý kopíruje moju osobnosť. Chcela by som bývať v byte, ktorý nie je zavalený vecami. Chcela by som tvoriť, robiť rozhovory, skúmať ľudskú dušu. Chcela by som variť pre svoju rodinu. Chcela by som vytvárať okamihy pre mojich synov, na ktoré si neskôr budú spomínať. Chcela by som sa s nimi každý večer hrať karty. Chcela by som ich vždy počúvať, keď sa mi snažia niečo povedať. Chcela by som vedieť oddychovať. A chcela by som, aby to vedeli aj oni. Nož a keď som si teda tieto zápisky prečítala, tak som zistila, že som v skutočnosti celkom ďaleko od svojho cieľa. A možno je to už tá povestná kríza stredného veku, kedy sa zvykne zjednodušene hovoriť, že muži si hľadajú mladšie partnerky a ženy skáču do starého železa. Ale každopádne mňa to naozaj podnietilo na chvíľu sa zastaviť a opýtať sa, v akej kvalite chcem prežiť tie nasledujúce roky. A to je vlastne dôvod, prečo som sa rozhodla založiť tento kanál. Pretože si uvedomujem, že aktuálne prechádzam nejakou formou rekonštrukcie. A chcem sa k tej postaviť zodpovedne. A pomôžem si pri to s jednou úžasnou technikou. A to je písanie si denníka. Pre mňa bolo písanie si denníka vždy veľmi katartické. Pretože asi ako veľká väčšina ľudí som nie vždy mala možnosť svoje emócie zdravo odventilovať, komunikovať to, čo sa vo mne odohráva, vyjadriť svoj hnev, možno aj vyjadriť nejaký záujem. A práve denník bol pre mňa bezpečným priestorom, kde sa to všetko mohlo stať, kde sa to mohlo rozliať. A keďže som aj arteterapeutka a mám odskúšané na vlastnej koži mnohé krásne sebaspoznávacie techniky, ktoré sa uskutočňujú práve prostredníctvom umenia, tak zapojím aj tie. Takže nielen písanie denníka, ale aj kreslenie, malovanie, trhanie, kolážovanie, čokoľvek. To všetko by som chcela tu nazdieľať. Prosto tak sa možno viac ako keby vrátiť sama k sebe, k tomu, kým som kedysi bola, čo som chcela. A zároveň to dať ako dar mojim synom. Pretože keď mama stojí na pevnej zemi a má zo života radosť, dokáže počúvať, dokáže sa zapájať, dokáže odpovedať, dokáže hľadiť. A to je to, čo si myslím, že mi hrozne chýba v živote. A čo by som tam rada dostala naspäť. Ďakujem a vážim si, ak ste toto video dopozerali do konca. A pevne dúfam, že sa najbližšie stretneme pri nejakej zaujímavej umeleckej technike. Majte krásne dni.